Ahoj, posloucháte konopný podcast věnovaný pěstování a dalším zajímavostem ze světa konopí. Já se jmenuji Josef Krejčík a jako mistr Choze publikuju knížky a články na tohle téma už od roku 2010. Přeju vám příjemný poslech. Vítejte u dalšího dílu konopného podcastu. Já mám dneska tady vzácného hosta, je to Sašo z iniciativy Free Pepo. Ahoj. Ahoj, ahojte. My jsme se tady sešli v Ostravě na Konopexu a domluvili jsme se, že si uděláme chvilku čas a pokecáme vlastně o celé té iniciativě Free Pepo, kterou řada z vás možná zná. Ta iniciativa, jak podle přízvuku bylo poznat, je ze Slovenska, pomáhá, jestli se nepletu, lidem, kteří mají nějaké problémy se zákonem ohledně konopí, ale Sašo to všechno podprezentuje trošku líp. Pokúsim sa. Skúsám přiblížit ten projekt. Dáme aj to teda, jak vznikol. Jasne, že jo. Free Pepo vzniklo v podstate z veľmi emocionálneho popudu, keď našeho kamaráta Pepa chytili, on pestoval vít niekde v lese, našli mu veľké množstvo a všetci sme to brali tak, však OK, mal toho veľa, dostane nejaké 3 roky, čo už v živote niekedy taký, ale vo výsledku sa dostalo to, že Pepovi povedali, že mu hrozí 20 rokov väzenia, v tej dobe ešte aj prepadnutie majetku a v trojke nápravno-výchovnej skupine jeho syn mi zavolal, že bude súd, či na to nejdem na ten súd, tak ja som išiel a ja som zažil vlastne silný emocionálny šok z toho, keď som videl, jak Pepa vliekli, jak z galejí zločinca, čo vyvraždil 30 ľudí, spútané nohy, spútané ruky, pripútané k opasku na bruchu a bolo to pre mňa teda dosť hrozné vidieť v tak ponižujúcej pozícii kamaráta a vlastne v ten deň sa spustilo Free Pepo. Ja som začal kričať do celého sveta, čo to je za nezmysel, veď tu sa dejú o mnoho horšie veci, za ktoré sú ľudia tak není trestaní. Začal som kričať do sveta, že tá tráva není až tak nebezpečná, aby sme ľudí takto trestali. Vtedy som nevedel, čo robím. Vtedy išlo iba o to, že ja som emocionálne vybuchol a začal som to súkať na internet. A vlastne postupom času sa tak nejak profilovala tá činnosť, že sa k nám aj ľudia pridávali a začali sme sa zaoberať zákonmi, prečo to tak je, ako to, vďaka čomu sú tie tresty tak vysoké. Z toho sme sa dostali k tomu, že sme začali radiť ľuďom, že prečo nepovedať toto a toto pri výpovedi, ako sa chovať pri výpovedi, keď už vás chytia, aby ste minimalizovali ten trest. A začali sme zisťovať, že je tu kopa postihnutých rodín a ľudí, ktorí trpia tak rovnako ako Pepo, že není jediný. Takže začali sme aktivizovať ľudí, aby písali Pepovi do väzenia. Z toho sa vyvinula vlastne iniciatíva, že píšeme každému. Aktuálne máme 18 ľudí, na ktorých máme kontakt, ktorí sú v pase za vít, za trávu. A tak nejak sa to postupne profilovalo. Organizovali sme rozhovory verejné, podujatia na podporu väzňov a išli sme v podstate do toho tak veľmi divoko, spontánne, bez akéhokoľvek plánu, proste máme nápad a ideme. Jasne. A sekali sme to. No a ubehli 3 roky, z toho nadšenia, z tej eufórie už ustúpilo, to jak v láske, vieš, láska prvé 3 mesiace a potom, teraz už je to v podstate tvrdá práca a snažíme sa ďalej vysvetľovať ľuďom, ako minimalizovať svoju trestnosť, keď ich vypočúvajú, keď už sa dostanú do problému so zákonom. Snažíme sa zbierať teda tie kontakty na tých konopných väzňov. Snažíme sa chodiť na súdy, kto chce, aby sme prišli, je to v našom rádiuse dostupnosti a aby sme ukázali súdom, že nám není jedno, čo sa s tými ľuďmi deje. A spájame rodiny, ktoré majú rovnaký problém, že majú niekoho za konopu v base. Snažíme sa im vysvetliť, že sa nemajú za ňoho hanbiť. On není nijak nebezpečný človek. Je to človek, ktorý urobil chybu. Ak by sa mal každý človek, ktorý urobil chybu, hanbiť, tak sa musí hanbiť celé ľudstvo. Tak to je asi tak tá naša činnosť a z čoho to vyvstalo. Takže Pepo teda, vlastně Free Pepo jako osvoboďte Pepu, po česky by se dalo říct. Áno. Tak jak je na tom Pepa teďka? Jako dostal těch 20 let nebo už jako jak ten soud se vyvinul, kam to dospělo? Tie súdy už boli 4 a 3-krát zrušil krajský súd rozhodnutie okresného súdu, pretože tam došlo k mnohým porušeniam zákona samotného, zo strany štátu, zo strany súdov. Došlo tam k porušeniu predpisov, ktorými sa oni majú riadiť a ten krajský súd to vidí a vždycky zruší rozsudok. A aktuálne vlastne bol 4. okresný súd,
kde bol Pepo neprávoplatne odsúdený na 8 rokov väzenia v jednotke nápravno-výchovnej. Je to síce veľmi príjemná zmena oproti 23, ale stále je to strašný trest za to, že nikomu neublížil. A je to s ním vlastne teraz takto a je zase podané odvolanie a čakáme na rozhodnutie krajského súdu. A súdcovi trvalo takmer 2 mesiace, kým vôbec poslal rozsudok konečné po tom 4. okresnom súde. Si predstav, že sa jedná len o rastliny, ktoré našli u niekoho a ten rozsudok má 90 strán. 90 stránový rozsudok a sranda na tom je najväčšia tá, že vždycky, keď sme prišli na krajský súd, kde obhajca poukázal na tie porušenia zo strany súdu a štátu, tak krajský súd sa vždycky veľmi filigránsky vyhol tomu úplne do očí bijúcich porušení zákona zo strany štátu. Tomu sa vždycky krajský súd obíde to, odignoruje, nedá k tomu vyjadrenie, k tým požiadavkám obhajoby, ale nájde iný problém, úplne iný, než kdokoľvek ostatný a vráti to tomu okresnému súdu. Ale nikdy sa nevenuje tým extrémnym prípadom toho porušenia zákonov zo strany štátu. To úplne odignoruje, ale teda vie, že to, čo robí ten súd, je nezmyselné, ale aby si udržali status quo, tak ukážu iný problém a takto zase mu to posúvajú. A toto je tá hra. Problém je ten, že ak by Pepa by mali prepustiť. U Pepa bolo porušené expertíza, celá expertíza prebehla človekom, ktorý nemá na to poverenie, nemá razítko súdneho znalca, čiže to robil bežný zamestnanec, čo je protizákonné. A tým pádom Pepo by mal byť prepustený. Áno. Avšak oni to nesmú dopustiť, pretože ak by toto pripustili, tak ďalšie tisícky ľudí by mohli žiadať o prepustenie. Tak Pepo je vlastne obeťou štátu v tom zmysle, že štát si nie je ochotný priznať chybu a to je tá najväčšia chyba. Nikdy sa žiadny štát a spoločnosť nikdy nikam neposunie, ak si neprizná chybu. A áno, Pepo porušil zákon, ale počas tých 3 rokov súdenia štát porušil o mnoho hrubšie, o mnoho viac zákonov a týka sa to osudu ľudí, týka sa to ich života, ich šťastia. A štát toto všetko urobil, kdežto Pepo len pestoval trávu. Není tam nikdo nešťastný, není tam nikdo porušený. Prokázali Pepovi třeba, že by prodával tu? Nie. Ne. Takže to v obvinení není. Jak to teda přesně bylo? Jako našli jeho pole třeba? Nie. Niekto ho udal a vlastne on mal po úrode nasušené, napohárované a prišli domov, keď ešte nestihol vypratať. Jasně. A co dělá Pepo ve svém normálním životě? Nebo dělal předtím, než vlastně tohle teď změní život, prostě takováhle... Predtým, čo robil, on bol profesionálny šofér. Šoferoval pre riaditeľa nejakého veľkého podniku, takže on bol v kuse v aute, víkendy, 12 hodín v kuse v aute. Popri tom stíhal pomáhať všetkým kamarátom s ich problémami. On bol vždycky úplne super človek, jemu si zavolal, mám problém s autom, nechalo ma niekde auto. On keď bol 300 km odtiaľ, tak sadol do auta a išiel za tebou. Bol absolútne kamarátsky, vždycky keď ak mal niečo navyše, tak ti to dal. Mám navyše tablet, lebo my boli sme v Holandsku, vieš, tam tie a Sašo, nechceš ho? A dal mi ho, bol vždycky takýto človek. A pracovitý, on neustále v monterkách niečo montoval. Rodina nebo něco? Rodina, on žil so synom sám, čiže samoživiteľ syna, veľmi dobre sa o ňo staral, zo chalana, už je to dospelý chlapec, vyrastol z neho veľmi šikovný chalan. A jazdil na motorových člnoch závodne, to bola taká jeho obsesia, pretekať, no absolútne miloval. Aktuálne sa chystali v podstate na pretekanie s autom, vykašľali sa na člny a zohnali si takého bavoráka 2 litra a išli, že budú chodiť na preteky s autom aj so synom, ale potom prišli tí policajti. No a teraz aktuálne, keďže je v podstate jednou nohou v base a nájsť robotu je absolútny problém. Jasne. Tak chvála Bohu, našli sa chalani, ktorí to plne chápu a zamestnali ho ako šoféra v Kovošrote a vlastne chodí na tom veľkom aute, nakladá auta do Vrakoviska, odváža. Toto je jeho robota teraz. A on je automechanik vyučený, bývalý vojak v podstate, ale tak, jak ja odišiel z armády, necítil sa tam vo svojej koži. Takže taký je to asi človek, je to divočák, je to človek, čo má rád život, rád si ho užíva. Je pre každú srandu, je veľmi vtipný, takýto typ člověka. Vy teda, jak jste začali pomáhat Pepovi, prostě snažili jste se nějakým způsobem mu pomoct s tou
právní stránkou věci, jestli se nepletu? Ani nie. Ne? To je tak zložitý problém, že to riešil právnik. My sme skôr Jasně, pomáhali ano. s tou stránkou, že aby sa to dostalo na verejnosť. Dobře, a dneska, když teda jakoby radíte lidem, třeba, kteří se dostanou do podobných problémů, to máte svýho právníka na to? Áno, lenže v tej dobe na začiatku som to bol len ja, Bohuž a Cibula. Jasne. A my ani jeden nemáme právne vzdelanie, ja mám humanitné vzdelanie, chalani sú technického vzdelania, čiže do tých právnych otázok sme mi moc nešli, ale sme sa zoznámili s právnikom, ktorý ho vtedy obhajoval, ten nás začal nejak dostávať do tej témy, vysvetľoval nám, ako veci fungujú a jak išiel čas, tak sa mi splnil môj sen a našli sme človeka, ktorý je úplne blázon do právnych otázok, dodnes študuje doktorantúru z práva a on tak nejak je tiež ako aktivista, proste on chce spravodlivosť a on vidí, že to, čo sa učia v škole, není realitou na súdoch alebo v spoločnosti, tak on nám začal pomáhať a v podstate tie právne rady, my ich ani nepotrebujeme mať nejak komplikované, lebo my potrebujeme poradiť človeku za prvé dávaj pozor, aby ťa nechytili, tam není žiadna extra rada, ale už keď ťa chytia, tak tam sú 3 základné veci, ktoré všetkým radíme. Odmietni výpoveď bez právnika ani nepovedz ani slovo a hlavne najlepšie nech právnik rozpráva príbeh. Tam vôbec nikdy bez právnika ani slovo, tak sa dostane človek do väčších problémov. Čiže nevypovedať bez právnika, ideálne odmietnúť výpoveď a nechať rozprávať len toho právnika. Keď vás aj chytia niekde, tak radíme ľuďom, aby nevydávali vec dobrovoľne, lebo ono vám to nemôže zhoršiť trest, keď to nevydáte dobrovoľne, nikomu to nezhorší trest, ale policajt môže urobiť chybu pri tom, keď tú vec odobere, čož je dobré potom pri súde, môže vás tu zbaviť súdu ako takého. A tretia rada základná, čo tam hovorím, nevydávať dobrovoľne, a ho rozprávať len s právnikom. A tretiu radu, teraz mi to vypadlo, ale keď si spomeniem, tak to tam... No dobrý, určitě máte nějaký stránky, ne, kde se tohle člověk dozví? freepepo.sk freepepo.sk Jak to vypadá teďka na Slovensku celkově, jako co se týče přístupu ke konopí? Je tam třeba nějaká diskuze o tom, že by se zmírnily tresty za přechovávání, pěstování konopí? Spěje to tam nějakou takovou nějaký směrem, kdy jsme řekli, jo, nějaká liberalizace, aspoň se o ní mluví, když už třeba není, jo, ale... No, hovorí sa o tom viac, to je veľký posun, oproti za tie 3 roky máme, ja to aj tak dlhodobo prezentujem aj ostatní, že počúvajte ma, vy ste odborníci, vy máte byť v tej telke a diskutovať, ja robím bordel, aby tá téma bola v spoločnosti. To je tá moja najzákladnejšia úloha, robiť bordel, aby sa o tom rozprávalo. A celku sa nám darí, lebo taký Palo Šťastný zo združenia Storm, preventista, už ho volajú do tej televízie, už sa ho pýtajú na ten problém. Aj Tomáš Zábrenský, náš právnik, teda združenia poradca, tak ten tiež už bol v televízii niekoľkokrát a pýtajú sa ho na to. Lenže stále celková atmosféra spoločnosti je veľmi zlá. Na Slovensku je politika pod úrovňou normality a prohibicionizmus je veľmi vďačný nástroj na získavanie hlasov. Čiže ktokoľvek, kto by z politiky sa snaží nejakým spôsobom o tomto diskutovať, tak je hneď označený za toho, čo učí fetovať vaše deti. Je to perfektný marketingový nástroj v politike. Takže kto by to aj chcel riešiť, to radšej nevyťahne, lebo vie, že vlastne si uškodí. Jasne, přijde o hlasy proste. A ak chce v politike pomáhať, tak nemôže si dovoliť, áno, je to síce problém, ale nepomôžem tým ostatným. Áno, protistrane dá náboje v podstate, ako môže kritizovať. Áno, palicu s bičem. Áno. Doslova, takže situácia je takáto. Minister spravodlivosti je na vedomostnej úrovni asi takej, že vyhlásil do televízie, že veľa marihuany zabíja. Nejaký pajac zo SNS, Huliak, či jak sa volá, ten tvrdí, že marihuanové maste spôsobujú stavy ako metamfetamín a podobné veci. To ste hodne hluboko. A to sú ľudia, ktorí sú priamo v špičke riadenia štátu. To nie sú nejakí klauni v parlamente, čo vyblakujú. Takže takto sme na tom, ľudia si ich zvolili. To znamená, že mentálna úroveň Slovenska je na veľmi zlej úrovni vo vzťahu k akejkoľvek zložitej problematike. A drogy a spoločnosť je veľmi komplexná, multidisciplinárna, zložitá otázka. Takže myslíš, že tam není jako společenská poptávka k té změně? Slabá. Je, samozrejme je, ale je tak slabá,
že ty politické strany nemají důvod reflektovat, nemají v podstatě důvod na to nějak reagovat a říkat, ano, tady mám nějakou skupinu lidí, která má nějaký počet, který by nám přinesl třeba nějaký hlasy nebo přinesl nám nějaký lepší politický body, takže nemá cenu se na tu skupinu vlastně vůbec na Slovensku to riešia len liberáli. Áno. A liberál na Slovensku to je urážka. Progresívny byť, hľadiť dopredu, do vývoja, to je tiež urážka na Slovensku. A tam nevyzerá, že by niekto to chcel riešiť. U nás sa riešia medvede, u nás sa rieši kultúra, u nás sa riešia gejovia, ale to, že míňame milióny eur na nezmyselné vyšetrovanie, väznenie, ponižovanie ľudí, ničenie životov, to nikoho netrápi. My sme tak nejak trošku hrubí, tak by som to, my sme takí suroví, hrubí, nemáme cit pre ľudské osoby na Slovensku. Je to také smutno. Jasný. Kdyby prosím tě takováhle aktivita, jako kterou vyvíjíte, to není jen tak, na to prostě člověk prostě věnovat spoustu času. Říká, že máte třeba nějakýho právníka, který vám momentálně s tím pomáhá. Kde na to berete peníze? Od našich skvelých podporovateľov. Máme, akože Slovensko je v úplnej prdeli, ale našťastie ešte stále sa nájde zo pár ľudí, ktorí chápu význam našej aktivity a vyzbierame zhruba 400 eur mesačne, 300, tak sa to hýbe. A z týchto peňazí potom, či už si zaplatíme cesty na tie súdy, výrobu tých pohľadov, ktoré potom posielame do väzenia. Tomu právnikovi, keď od neho chceme veľa vecí, tiež vieme, že to je 10 hodín zabije nad nejakými vecami v priebehu mesiaca, tak sa mu tiež snažíme nejako revanžovať, tak mu aspoň tých 100 eur ako dar pošleme. Lebo áno, ľudia ti budú pomáhať rok zadarmo. Áno. Ale po roku každý si povie, brácho, ale však ty zháňaš prachy. Jasně. Samozřejmě ta ochota pomáhat samozřejmě klesá s časem, každý má svých starostí spoustu. Tak. Řekněme ještě... Ešte musím ten podpora, aby som nezabudol. A máme dve firmy, ktoré nám Growland, Grow Shop a Fatrahemp.sk. A oni, keď ideme napríklad sem na Konopex, tak oni vždycky počas takýchto akcií nám dajú peniaze, aby sme mali na benzín, aby sme mali na nejakú výrobu nejakých promomateriálov. Tak našťastie máme aj takto. A sa divím, že majú tú odvahu pri tej atmosfére na Slovensku, že sa tak trochu neboja, že však niekto si proste na nich zasadne. Rozlišujete třeba mezi těma lidma, kterýma pomáháte, třeba, že když vidíte někoho, kdo vysloveně to třeba pojal z té komerční stránky, řekněme pěstoval ve velkým, aby to potom prodával. Je to pro vás někdo, komu taky jako pomůžete, nebo se spíš snažíte, řekněme, trošku pomáhat těm lidem, kteří jsou, řekněme, jako Pepo, nebo i menším pěstitelům, kteří se třeba dostanou? Je to úplne jedno. Ten princíp je totiž to v tom, že tie zákony sú zlé ako také. Áno. Tie zákony sú zlé a rovnako príliš postihnú aj toho. Jasne. Ja nebudem moralizovať, ty si predával, ty si len pre seba Rozumiem. Mne jenom zajímalo vlastne, jestli nerozlišujem to, pretože ten zákon je zlý, ponižuje a ničí ľuďom životy. Ak predával, nech mu vyrátajú, koľko predal, koľko zarobil, peniaze daj, ale prečo mu mám zničiť život? Ukážte mi rozhodne na 20 lety vylezí. Takže v tomto ja vôbec nevidím rozdiel. Keďže tak my sme sa tak nejak okolo tej konopy mostali, tak nám aj priskla, ale niektorí ľudia, ktorí sú síce fanúšikovia konopy, a keď im poviem, ale ani ten človek za pervitín si nezaslúži taký trest, ani za heroín, veľmi zle to berú. Tam ten elitarizmus sa určite prejavuje. Ja chápem, že marihuana je menej nebezpečná droga ako pervitín, heroín a alkohol. Ale nemali by sme to rozlišovať, pretože ak sa niekto dostane do tohto problému, stále je postihovaný rovnako nezmyselnými a nelogickými zákonmi. Hej? A nerieši to. Máme to tých 60 rokov prohibície, kriminalizovania. Neprinieslo nič dobré. Takže je to jedno, či to je pervitín, heroín alebo niečo. Ta diskuze o tomhle se v podstatě vede i u nás. Nicméně, ano, objektivně vzato můžeme říct, že v Česku jsme trošku jakoby dál v tom liberálním přístupu. Vy dodržujete európske dohody. To je tá haus, že u vás by Pepo dostal tých 10 rokov, kľudne by mohol, 10 dostať. Lenže u nás úplne ignorujú, to je ten strop, že keď vo veľkom a lokálne, keď medzinárodný obchod, tak už 12 rokov je strop, hej? Ale to je hranica, viac už dostať za drogy nemôžeš. U nás dostaneš aj do živote za drogy.
Ale i přesto je to, i u nás se ta diskuze vede, že ty tresty jsou příliš přísný, protože ta společenská nebezpečnost takových lidí je prostě mnohem menší. Řekněme, že ano, pokud znásilní někdo prostě jinou osobu, tak je to nesrovnatelně horší, On poškodil toho člověka na celý škoda, život, než když trauma, někomu, jeho rodinní príslušníci majú traumu, tam je poškodený konkrétní člověk a jeho život, když to, že někdo má ganžu. Jasně, přesně tak. A pokud se někdo třeba pěstuje pro sebe konopí, nebo nemůžeme to srovnávat s tím, když někdo někomu takhle ublíží. A to už, to, že se ty tresty je třeba snížit, vidíme i u nás a doufám, že to se stane i u vás. Je to nějaký způsob, jakým třeba lidi, kteří nás poslouchají, by vás mohli podpořit v té vaší snaze. Třeba má někdo ve svém okolí taky někoho, kdo má takový problém a zrovna třeba bydlí na Slovensku, nebo by vás někdo chtěl podpořit. Je na vaší stránce na tom freepepo.sk nějaká možnost někam třeba přispět? No áno, máme tam účet, môžu ľudia nám poslať pár koruniek, máme občas a ponúkame nejaké darčeky za ako protihodnotu trička vyrábame, na tých sa snažíme nejaké peniažky získať. Ale najväčšiu pomoc, ako by nám mohli ľudia urobiť, nie sú peniaze. Tá najväčšia pomoc je, aby si fakt raz za mesiac sadli a napísali 3-4 ľudí do basy. To je tá prvá vec a to je tá ľudskosť a je to viac ako peniaze. Ak by sa nám podarilo presvedčiť 10 000 ľudí na Slovensku, a mi niekto povie, daj zo svojich 2000 eur a stane sa to, tak ich dám. Jasný. A keď 10 000 ľudí začne písať do basy, ty si predstav, to sú kvantá pohľady, však oni by ich z tej basy vytlačili, vieš, ak by ich ukladali, nemali by ich kam dať a už by to bol úradný problém, oni by museli riešiť, čo s tými, to je ich majetok, už by sa to muselo, a v tom momente by sa mohol riešiť ďalší, prečo to tu, takže to je prvá vec, čo je najdôležitejšia pomoc pre nás, píšte listy väzňom. Vidíte, ale to je úplně jednoduchá věc, kterou může udělat každý z nás, poslat dopis. Ale neurobia to ľudia. To je aktivovať ľudí, motivovať. Ja sám som vyhorel počas tých 3 rokov asi 4-krát a úplne to chápem, že niekto niečo začne, len ja mám takú výhodu, že mám poruchu psychickú, volá sa to ADHD, čiže mňa len tak niečo nezastaví, keď sa zakusnem aj na úkor vlastného života a v tomto je to výhoda. Ale chápem, že človek úplne s bežnou psychikou musí byť po roku vyčerpaný, lebo ten boj je nekonečný a vlastne ty bojuješ proti monštru, ktoré sa ti smeje do ksichtu. Tí sudcovia, ten štát, oni sa ti smejú do ksichtu, oni porušujú zákony, robia si čo chcú a ty proti tomu nič nemôžeš. A druhá vec teda, že čo by mali ľudia robiť, je chodiť na súdy. Keď bude mať niekto súd za trávu, chodte tam a sadnite si tam. Keď súd skončí, zdvihnite sa a chodte preč. To je všetko. Moment, oni sú zvyknutí, tí súdcovia, že tam nikto nesedí. Oni si robia zničím človeka, nikto sa o tom nedozvie. Nikto nebude vidieť, že ja som zničil človeka. Ale už keď tam sedí 15 ľudí, už to tomu sudcovi není jedno. My vieme, oni sú nervózni, vidíme to na nich. Už sú na súdoch, kde sedíme, sú velice ústretoví sudcovia mnohokrát. V momente, keď na tom súde nie sme, však my tie informácie od právnikov máme, už sú bez očiví a drzí. Už sú arogantní. A máte někde třeba, najdeme na těch vašich stránkách, kde zrovna je nějaký soud, kam člověk může jít? Na Facebooku. Na Facebooku. A Facebook jak najdeme? A FreePepo. Tak a v tuhle chvíli mě došla baterie v kameře a neměl jsem zapnuté nahrávání na mikrofonech, takže bohužel vám ten rozhovor nemůžu už pustit do konce. My už jsme se nicméně se Sašom loučili v podstatě, vzkazoval ještě, abyste poslali nějaký pohled těm vězňům, abyste chodili na ty soudy, že to je věc, která opravdu může nějakým způsobem pomoci a nestojí to ani moc peněz. To FreePepo není organizace, která by vybírala peníze a z nich potom si užívala. Je to iniciativa, která opravdu pomáhá těm vězňům i právě tím, že si je nějakým způsobem v kontaktu a to vždycky člověku udělá radost, když je v nějakých nesnázích, alespoň ví, že se o něho někdo zajímá. Na tom webu freepepo.sk jsem si našel záložku konopní vězni a našel jsem tady několik příběhů těch konkrétních lidí, kteří sedí nebo u kterých probíhají nějaké soudy za spojené s konopím. Některý jsou opravdu dost drsný, tady za držení necelých 2 gramů dostal nějaký chlapík 5 let vězení. Je to otec, má syna, naprosto neadekvátní trest a myslím si, že je rozhodně třeba tenhle přístup změnit a takové iniciativy jako je FreePepo
k tomu jednoznačně přispívají. No a to je konec 58. epizody Konopného podcastu. Děkuju, že jste to poslouchali. Děkuju vám, že mě podporujete na platformě forendors.cz. Roční členství a měsíční členství tam stojí 119 korun a je to taková podpora toho podcastu. Já tam publikuju tady ty díly toho podcastu. Nic víc, nic mým tam není, ale je to taková, pokud chcete mě nějakým způsobem podpořit, tak je to nejjednodušší varianta. Jděte taky na www.pistole.cz, kde bude přepis tohoto podcastu. Nově všechny ty podcasty mají i přepis, takže si ho můžete přečíst, pokud vás nebaví to poslouchat. A na www.pistole.cz si můžete taky koupit moje knížky, přihlásit se do online kurzů pěstování konopí. Sledujte taky můj YouTube, Facebook a tady ty sociální sítě. No a příští epizoda Konopného podcastu bude jubilejní, 60. Takže se na ní těšte, já se budu těšit taky, no a do té doby se mějte krásně a ahoj.